Joj. Viete si predstaviť, že by ste jedného dňa z ničoho nič iba s ťažkosťami vstali z postele, ledva udržali v ruke pohár, alebo len s námahou zvládli čo i len jediný schod? Tisíce Slovákov si práve takýmto pocitom bezmocnosti prešli. V súčasnosti je u nás asi 5 000 ľudí, ktorých zradili ich vlastné svaly. Ich diagnóza sa volá svalová dystrofia. Niektorí snívajú o obrovských svaloch kulturistu, iní o pekne sa rysujúcom plážovom svalstve a sú aj takí, ktorí snívajú o svaloch, ktoré by im dovolili aspoň sa hýbať. Svalovú dystrofiu vyliečiť sa nedá. Pociťuje svalovú slabosť, únavu, má ťažkosti so vstávaním zo stoličky, zo sedu. Pôjde k postihnutiu svalov takmer všetkých potrebných k životu. Svalovým dystrofikom odchádza nielen svalstvo potrebné k pohybu, ale aj svaly vnútorných orgánov, bránica potrebná na dýchanie či samotné srdce. S nábehom na dystrofiu sa väčšinou človek narodí, no možno ju získať aj počas života. Pokiaľ je ochorenie spôsobené zápalom, je liečiteľné. V ostatných prípadoch treba len celý život prispôsobiť tomu, aby sa svalstvo znehodnocovalo čo najpomalšie. Rozmýšľam o tom, ako v rámci možností žiť. Snažím sa s ním istým spôsobom zžiť a bojovať za to, aby tie podmienky pre život boli lepšie. Ochorenie si vyžaduje spoluprácu viacerých odborníkov. Práve centra, kde by boli všetci pod jednou strechou dystrofikom, chýbajú. V Česku ich majú až 5. Komplex špecialistov, ktorí by povedali, toto treba zlepšiť v rehabilitácii, toto v neurológii, toto treba v dýchaní zlepšiť, takto treba vyšetriť kardiologicky. Odborný posudok lekára, ktorý pozná stav pacienta pri predpisovaní pomôcok, je ďalším z problémov. V skutočnosti to tak totiž nie je. Pomôcky prisudzuje akási komisia tabuľkovým systémom bez ohľadu na skutočné potreby pacienta. Bez pomôcok pritom existovať nemôžu. Mechanické vozíky, elektrické vozíky, zdvíhaky, polohovacie postele. Finančnou injekciou, ale aj spôsobom, ako ľuďom priblížiť, o aké ochorenie sa jedná, je každoročne akcia Deň belasého motýľa. Tento rok to bude v piatok 10. júna, no už dnes bude v Bratislave koncert belasého motýľa. Marina Haliaková, televízia Joj.